dneska už mám na 80 kg bratke, čím sa stala absolútnou víťazkou. Žijem. Platný, ďakujeme. Gabriel Dominik, na činku naložte 120 kg, táto hmotnosť zostane 3-krát. Pre Dominika, pre Zdenku a pre Milana Zultoša. 120 kg pre Dominika Gabriela. Gabriel Dominik, lúčenie z prípravy sa jeho klubová kolegyňa Zdenka Kudiková, súpoč Milan Pieš, kolega. Pekný pokus, platný pokus, ďakujeme. Hmotnosť činky ostala pre Zdenku Kudikovú, upravte iba stojany. Tá istá hmotnosť ešte zostane ešte jedenkrát pre Surkoša Milana. Zdenka Kudiková, činka. Môžeme, Peťo? Činka je pripravená, Zdenka, ideš. Činky ostala pre Surkoša Milana, tiež ľučenca. Takže Surkoš Milan 120 kg, pripraví sa Koperník Paťo, Mrazianko, Sakala Peťo, Malá Daniel a Čaba Miroslav. Činka pripravená. Surkoš, tak nemle Surkoš. Takže na činku, chlapci, naložte prosím vás 140 kg pre Koperníka Patrika, Dominikovho brata. Za ním sa pripraví Mrazianko Sakala, Mala Daniel, Šaba Miroslav, Repisky, Grega, Udrak a skupinu uzavrie Čupri i Zoltán. A to budete pozerať tú hmotnosť. Činka pripravená, Paťo, ideš. Pripraví sa Janko Mraz, Sakala Peťo a Mala Daniel.
Tento pokus sa mi páčil veľmi. Ďakujeme, pokus platný. Janko Mraz, Lučenec, Poločkaj Zajac. Si mladší ako ja, takže môžem. Janko Mraz, Ježuš, chlapec, ktorý má 6 krížikov na ramenách, za ním sa pripravil, Šinka pripravená, Janko ide. Erik dneska natrhuje bicepsy. Pripraví sa Peťo Sakala, Daniel Malá, Šava Miroslav. To bol pekný pokus. Ďakujeme. Hmotnosť činky 160 kg pre Petra Sakalu, za ním sa pripravil Malá Daniel, za Danielom Čaba Miroslav, za ním Karol Repišky. Činka pripravená. Peťo ide, zatiaľ mu do pásov dajete. Pripraví sa Daniel Malá, Miroslav Čaba a Karol Repišky. Činku na lúžke 185 kg pre Daniela Malom, ktorý z Banskej Bystrice pripraví sa Čaba Miroslav, Repišky, Grega, Hudák, Čeprivý, Daniel Malá, Kortový kúd, Korné, Banská Bystrica. Činka pripravená, ideš? Daniel Malá, 185 kg, pripraví sa Čaba Miroslav, Repišky, Karol, Regajovko. Pokus, ďakujeme na činku na lúžke, prosím, 200 kg pre Čaba Miroslava Lučenca. Za ním sa pripraví Repišky Karol, Grega Joško, Ondrej Hudák a Šeprygy na 365 kg. Takže Čaba Miro, Lučenec. Činka pripravená. Thank you.
Vitória e Matática. Da manhã, Slay. Bota os pratos. Nem piscitaram. Categorias Rally Clapso. Za njim sa pripravi mladi Gjoško Grega, koji ješće junior stave. 205 kg. Karo Kornel Repiški, Banska Bistrica. Za njim sa pripravi Gjoško Grega, trošku i na hodnosti. Ďakujeme. 225 kg, uprava strana pre Jožka Grigu. Za Jožkom sa pripravi Ondro Hudák a potom uvidíme to, čo sme tu ešte nevideli. Činka pripravená, Jožko tiež, takže poď môj. Jožko je juniorský majster Slovenska, Európy, sveta. Aj v trojboji a myslím, že aj takú na hlavičke. Jožko, výborne. Super, pekne to bolo. Ďakujeme, krásny výkon. 250 kg pre Andreja Hudáka. Jožko Grega važiaci 80,5 kg. Toto bolo paráda. Za ním pôjde Ondro Hudák na 250 a potom spomínaný Zoltán Čepregi 365 kg základný pokus. Tento borec už dal v lani na svetovom pohári 400 kg. Činka pripravená, Ondrik, dúfam, že ty tiež. Ulož sa, zaujímuj dobré miesto. Sa, času máš veľa, poukladaj sa dobre. Telo tvrdo podaj, vyjaj, hlava hore, keď vyjaj. Poď, krásne, to sme chceli, výborne. Ďakujeme a teraz 365 kg pre 100 kg Zoltána Čepregiho. Neuveriteľné, ale dúfajme, že to bude pravdivé. To uvidíme za chvíľočku. Čepregi Zoltán, Miškovs, Bench Presti, Pézolika. Thank you.
to je výkon, ktorý sa tu tak často nevydala. My sme videli Badeho, samozrejme aj väčší, unorského reprezentanta. Udali sme platný pokus, vydretý, ale platný. Ďakujeme pekne. Ďakujem Sejpen Zolikán. Ideš vás. Naše načínku 90 kg pre Danku Rusovu. 48 kg pretekárku. Slovenskú reprezentantku. Silovom trojby a samozrejme aj Katu na lavičke. A v podstate dvoch federácií. Danka Brusová už dneska zatlačila v rávke 80 kg, čo ju vynieslo na prvú kričku kategórii ženy. Inak je to ešte stále juniorská reprezentantka. Činka je pripravená, Danka, ideš! Bude Kolář Zdenka si zopakuje svoj predošlý pokus a držíme jej palce. Odnož činky 120 kg. Činka pripravená, Zdenka tiež. Daniel a Lepistý Kájo.
je pripravena. Sa pripravi Paťo po pohľu. Za ním Jan Dobráz, učím sa. Janka Mraza z Lučenca. Hodne do vidie. Úsmeť máš pekný, tak takto pekne zvládni. Pripravená, Janko, ideš. Za Janom sa pripraví Sakala Peťo so Žilinu, Mala Daniel a Kajo Repišky. Pokojne, Janko! A ideš! Výborne! Ďakujeme pokusnáky. Za ním na 170 kg hmotnosť sa prepraví. O 39 rokov mladší Peťo Sakala zo Žiliny. Činka pripravená, Peťo tiež, takže Peťo Sakala zo Žiliny, 170 kg, samozrejme ešte dorastenecký reprezentant Slovenskej republiky. Ďakujem
poď, poď, krásne, čisté, pekné, krásny pokus. Pridajte ešte 10 kg, aby mal čím ísť domov. Daniel mala 200 kg. Peťo sa kavale trojboja, dneska prišli mladší. Činka je pripravená, predošli pretekár. Dorastenie vo svojej kategórii ako dorastenie zaoperov na Európe sa stal víťazom kategórii. Daniel Malá, športový klub Borneo Banská Bystrica. Ideš, áno? Urob si biceps alebo mŕtvy ťa. No a mal by si dneska vybiť aj učiteľa, bolo by to zaujímavé. Repišky Karol 215 kg. Je pripravená, Karol, ideš, Janko, pomáhaj. Karol Kornel Repišský, športový klub Kornel, Banská Bystrica. Joško Grega 235 kg, hmotnosť pretekára 80,5. Je to krása. Ešte kúščik a je to vlastne koľko? Trojnásobok jeho hmotnosti. A veríme, že to zvládne dnes Joško. Niekoľkonásobný majster Slovenska, Európy, sveta. Dorastenie v tom juniorskej juniorskej kategórii, stále junior. 22 rokov má tento borec. Poňoško! Je tvoja, krásne. Ďakujeme, krásny výkon. Ondro dá 260 kg a za ním sa pripraví Zoltán Čepregi. Ondrej Huda Guta na meden, Čepregi Zoltán, Három sa zhetlo rúptilo. Činka pripravená, Ondrej tiež, koncentruj sa, sústreď sa na úkop, na uloženie a ideš. Urosta Ondrej a úkop. Taktiež slovenský reprezentant.
prvi rođenač Antonih pokolonio 9 kilogramov vraću. Ideš! Výborně, bratru! Než srdce všetkého a budeš tam, kde chceš být. Výborně, děkujeme. Chlapci, 375 kg pre Zoltán a Čepregio. Három sa srdce nrtilo a Zoltán Čepregina. Zolika Mňogotá. Naše čolika Mjugota na Minčke iz Pilana. Mjugvan ide u Mjugota. Uzme grendeše neke ide, eza. Ne ide oba. Mašo udar čolika Mjug. Teď to činka je pripravená, Mehezovi! Mehezovi tam! Činku 92,5 kg pre Danku Brusovu. To je náš kola Sečovce, slovenskú reprezentantku, silovou trojkej a samozrejme zlatú na lavičke. Za ňou sa pripraví Zdenka Kudiková, Surkoš Milan, Gabriel Dominik, Patrik Koperník, Janko Mraz, Peťo Sakala. Pripravená, Danka, ideš, držíme palce, makaj. Poď moja, Danuška, poď. Nevadí, nič sa nedie. Budeš lepšia vrátka ako vrchu pede. Ďakujeme. Zdenka Kudiková a Zdenke budeme držať palce veľmi všetci. Nech sa trafí do pokusu a niekto zvládne. Vypraví sa Milá Surkoš, je udelený kolega Gabriel, Dominik Gabriel. Podpevník Paťo. Štýnka pripravená, Štýnka, ideš. Yeah.
nazwijmy, ta bliska, ta mała smoleńska, 140 kg premiela na surkosza, za nim sa prite, aby wspomnili Gabriel, Paťo Popenik a Diedo Janko Brás. Milá súťaž kategória Masters, 51 ročný mladík, nech sa páči, čika je pripravená. Svoje bicepsové zdyby dneska robí zdyby. Erik Šustaj. Pod Milan, pod! Škoda, veľmi málo chýbalo. Nevadí, na budúce, ďakujeme. Na činku pre Dominika naložte 150 kg. Tento borec má iba 79 kg. Dominik Gabriel, 150 kg. Činka pripravená. Točí podala. Pripraví sa Paťo Popeník, Jan Dobrás, Peťo Sertala. Naložte na činku 170 pre Deda Mráza, Janka Mráza. Pardon, Paťo, Popeník 150, opakuje. A za ním až Janko Mráza. Paťo, záver, ulož sa. Domino, ulož sa, daj mu rady a musí to ísť. Činka pripravená, ideš, Paťo. Pripraví sa Janko Mráz. Čo vieš, naložte 170 pre Janka Mráza. Pre 60-ročného mladíka z Lučenca. Činka pripravená, ako ideš? Čabaty za ňou. Sie stellen sich zur Schau für das Konsumprodukt. Mal držíme palce najstaršiemu dneska pred Dekarovi Jankovi Mrazovi. No!
výborný. Tak ja viem, na čo ťa nahováram. Videl som aj ja vyračinky sem tam niekedy. Výborný pokus, gratulujeme. Saka a Peťo, si predpokladám, dneska urobí osoba 180 kg. Za ním sa pripraví Mala Daniel, Kajo Repisky, Jožko Grega, Luda Gondro a uvidíme Zoltán, čo prejde na 375. Takže Peťo Sakala, Žilina, ideš. Budeme Banská Bystrica do toho, 220 kg pre Karola. No a Daniel, 220 kg, Banská Bystrica, za ním sa pripraví Karol Tornej Repišský. Činka pripravená samozrejme. Za ním sa pripraví Jožko Grega a Huda Gondrej. To, bolo to presne si to načasoval Karol. 242,5 kg, viac ako trojnásobo hmotnosti pretekára Jožka Gregu. 242 kg pre slovenského juniorského reprezentanta. Celou trojbu ja samozrejme platu na raličke. U mňa je to borec par excellence. Takže ideme. No
pobiega motnosť činky 242,5 kg. Motnosť pretika 80,5 kg. Škoda, strašne malo chýba. Ďakujeme veľmi pekne aj za tento výkon. 270 kg pre Ondreja Hudaka. Ním sa pripraví zločer, ktorý ešte si zopakuje svoj tretí pokus. Hudák sú v podstate rovnako starí 40-roční mladíci. Činka je pripravená v drojde. Kontrol Uloš, uchop. Najprv sa Uloš uložiť, uložiť, uložiť a zase uložiť, potom uchop. Tu stráži. Takže toto je posledný pokus, takže Ondrej, završíš to tak, ako chceme. A pohoj! Škoda, tá pravá zlomená ruka, aj tak gratulujeme, krásny výkon. Platný pokus. Aj prebažte ruku, ospravedlňujem sa, gratulujem Ondrej.